20 poslancov, teda nadpolovičná väčšina, čím je zasadnutie mestského zastupiteľstva rokovania a uznášania schopné. Ospravedlnil sa pán doktor Cigaňák. Chcela by som vás upozorniť, že v obradnej miestnosti nie je možné inštalovať technické hlasovacie zariadenie a preto poslanci hlasujú verejne zdvihnutím ruky za použitie hlasovacieho lístka zvolenej farby označeným menom poslanca a číslom uznesenia. Pri hlasovaní za zdvihnutím zeleného hlasovacieho lístka, pri hlasovaní proti zdvihnutím červeného hlasovacieho lístka, pri zdržaní sa hlasovania zdvihnutím oranžového hlasovacieho lístka. Prostredníctvom skrutátorov bude zabezpečená presná evidencia hlasovania poslancov o každom prijatom uznesení. Po každom hlasovaní sa hlasovacie lístky odovzdajú osobe poverenej sčítaním hlasov. Za skrutátorky určujem inžinierku Danielu Mendelovú a magistru Dianu Dušekovú. Za osobu poverenú sčítaním hlasov určujem inžinierku Naďu Prilinskú. Za overovateľov zápisnice menujem inžiniera Luboša Ilačiča a pani Katarínu Čičmancovú. Keďže sa mestské zastupiteľstvo koná v priestoroch bez technického hlasovacieho zariadenia, predkladám návrh na zvolenie mandátovej komisie. Do mandátovej komisie odporúčam zvoliť poslancov pani Helenu Dadikovú za predsedničku, pána magistra Rudolfa Fiamčíka za člena, pána inžiniera Petra Pavlíka za člena. Môžu hlasovať. Takže poprosím vás, aby ste hlasovali, kto je za uvedené zloženie mandátovej. Znesenie 521/14. Ďakujem pekne. Takže ďakujem, členovia mandátovej komisie boli jednomyselne zvolení a prosím ich, aby sa ujali svoje funkcie a pred každým hlasovaním uviedli počet prítomných poslancov. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov pani Katarínu Vráblovú za členku, Juliusa Úrika za člena a magistru Zuzanu Vreckovú za členku. Poprosím vás, aby ste uviedli počet prítomných poslancov. Prosím, hlasujte. Kto je za? 522. Ďakujem veľmi pekne. Takže návrh bol jednomyselne schválený. Ďakujem teda členovia, členovia návrhovej komisie boli jednomyselne zvolení a prosím, aby sa ujali svoje funkcie. Návrh programu ste obdržali v pozvánkach. Prvý bod otvorenie, po druhé zloženie sľubu poslanca mestského zastupiteľstva v prievidzi pána doktora Dušana Magdina, po tretie oprava uznesenia číslo 421/14 od dňa 28.10.2014 kúpa nájomného bytového domu na Gazdovskej ulici v Prievidzi, po štvrté návrh na schválenie zástupcov mesta do spoločnosti založených mestom Prievidza, po piate záver. Má niekto návrh na doplnenie programu? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu, aby predložila návrh na uznesenie k programu zastupiteľstva. Prosím mandátovú komisiu, aby uviedla počet prítomných poslancov. Ďakujem pekne, poprosím predložiť návrh. Návrh na uznesenie číslo 523/14. Mestské zastupiteľstvo poprvé berie na vedomie návrh programu Mestského zastupiteľstva v Prievidzi na deň 23. decembra 2014. Po druhé, schvaľuje, neschvaľuje program Mestského zastupiteľstva v Prievidzi na deň 23. decembra 2014. Ďakujem pekne, poprosím vás, aby ste hlasovali, kto je za predložený návrh. Ďakujem pekne.
Ďakujem pekne. Takže uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu číslo 2, to je zloženie sľubu pána poslanca, pána doktora Dušana Magdina. Pani poslankyňa Dadíková prečíta sľub, potom ho pán doktor podpíše a mestské zastupiteľstvo príjme uznesenie k zloženiu sľubu poslanca. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím návrhovú komisiu, aby predložila uznesenie k zloženiu sľubu. Návrh na uznesenie číslo 524/14. Mestské zastupiteľstvo konštatuje, že novozvolený poslanec mestského zastupiteľstva v Prievidzi dr. Dušan Magdin zložil zákonom predpísaný sľub poslanca mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Poprosím teda informáciu o počte poslancov. Tam už... Poprosím vás, aby ste teda hlasovali. Kto je za? Kto to veríme na vedomie? Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Uznesenie bolo prijaté hlasovaním 20 za. Prejdeme k bodu číslo 3. Oprava uznesenia číslo 412/14 predloží pán inžinier Bielický. Nech sa páči. Alebo pani vedúca, neviem, ako to máte rozdelené, hej, či spoločne. Tak nech sa páči, dám. Áno, poďme, páťme, hej. Predkladám návrh na opravu uznesenia číslo 412 z októbra 2014, ktorým bol schválený zámer realizovať kúpu bytového domu číslo 2 na Gazdovskej ulici v Prievidzi. V decembri 2014 bolo schválené nariadenie vlády číslo 354, ktorým sa mení výpočet výšky dotácie na obstaranie technickej vybavenosti a z pôvodných 70 080 € sa mení na 55 320 € a vlastné zdroje sa zvyšujú z pôvodných 35 140,28 € na 49,928 €. Ostatné údaje uznesenia zostávajú bez zmeny. Ďakujem pekne. Takže vlastne bolo prijaté v decembri nový právny predpis, ktorý určil výšku spolufinancovania zo strany mesta. Keďže sme museli čakať na to, aby bolo účinné, dobre hovorím? Áno, tak v podstate, 17. Áno, bolo účinné až 17. decembra a museli sme na to reagovať vlastne operatívne zvolaným mimoriadneho mestského zastupiteľstva. Takže to bol ten teda hlavný dôvod, ktorý vlastne sme riešili mimoriadne mestské zastupiteľstvo. Ešte pani inžinier, nech sa páči. Dobrý deň. Na základe toho, čo tu už odznelo, sa aj menia niektoré časti v rozpočte, ktorý bol schválený 25.11.2014, a síce v tom zmysle, že na základe tejto zmeny financovania zo strany štátu dochádza k zníženiu dotácie zo štátneho rozpočtu na kúpu technickej, na financovanie technickej vybavenosti bytového domu na Gazdovskej o 14 760 € a tento výpadok príjmov rozpočtu sa nahrádza použitím Fondu rozvoja bývania, čiže navýšením finančných príjmových operácií o tú istú sumu. Čo sa týka na strane výdavkov, tam dochádza k nasledovnému tiež, čiže tým, že sa znížili príjmy zo štátneho rozpočtu, takisto v tej istej sume 14 760 € sa znižujú aj kapitálové výdavky, ktoré boli z tejto položky hradené a presúvajú sa, čiže tam to bolo znížené a navyšuje sa spolufinancovanie zo zdrojov mesta, čiže zvyšujú sa kapitálové výdavky z vlastných zdrojov mesta o sumu 14 749 € a o sumu 11 € na kúpu bytového domu Gazdovska, čiže tiež
o sumu 14 760 eur. Čo sa týka celkovej bilancie rozpočtu, tá zostáva aj naďalej nezmenená, tak ako to bolo schválené 25.11.2014 vo výške na strane príjmov a výdavkov 26 988 888 eur. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, otváram diskusiu. Pani poslanky. Toto vlastne je aj, bude vlastne aj zmena rozpočtu. No, tak. Áno, áno, toto je len zmena uznesenia vlastne z náväznosti na toho, čo sa menilo v tom spolufinancovaní zo strany štátu. Nič iné. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči. Má niekto ešte otázku, návrh? Ak nie, poprosím predložiť. Ďakujem pekne, poprosím predložiť návrh. Tam sú dve uznesenia k tomu pripravené, takže prvé poprosím. Návrh na uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 525/14. Mestské zastupiteľstvo poprvé berie na vedomie návrh na opravu uznesenia Mestského zastupiteľstva v Prievidzi číslo 412/14 zo dňa 28.10.2014 z dôvodu zmeny výpočtu dotácií prijatím nariadenia vlády číslo 354/2014 zbierky zákonov zo dňa 3.12.2014, ktorým sa mení a doplňa nariadenie vlády číslo 228/2013 zbierky zákonov, ktorým sa ustanovuje výška dotácie na obstaranie nájomného bytu, obstaranie technickej vybavenosti a odstránenie systémovej poruchy a výška oprávnených nákladov na obstaranie nájomného bytu. Po druhé, schvaľuje, neschvaľuje opravu uznesenia Mestského zastupiteľstva v Prievidzi číslo 412/14 zo dňa 28. októbra 2014 takto. Po A, v časti 2 v písmene C sa text spôsob financovania technickej vybavenosti dotácia 70 080 eur a vlastné zdroje 35 140,28 eur nahrádza textom spôsob financovania technickej vybavenosti dotácia 55 320 eur a vlastné zdroje 49 900,28 eur. Po B, v časti 2 v písmene I sa text vyčlenenie vlastných zdrojov vo výdavkovej časti rozpočtu mesta pre rok 2015 vo výške 35 140,28 eur nahrádza textom vyčlenenie vlastných zdrojov vo výdavkovej časti rozpočtu mesta pre rok 2015 vo výške 49 900,28 eur. Po C, v časti 2, v písmene J, sa text SO 03,1, rozšírenie verejného vodovodu 14 917 eur, 032, vodovodné prípojky 5483 eur, 4.1, kanalizácia Splaškova 21 426,71 eur, 4.2, kanalizácia Dažďová 18 859 eur. Nahrádza textom 31.2, rozšírenie verejného vodovodu a vodovodné prípojky 20 400 eur, 41.2, kanalizácia Splaškova Dažďová 40 285,71 eur. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím informáciu o počte prítomných poslancov. Stále je stále prítomných 20 poslancov, mestské zastupiteľstvo je uznesené. Ďakujem pekne. Poprosím vás, aby ste hlasovali k predloženému uzneseniu. Číslo jaké? 525/14. Takže kto je za? 525. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Uznesenie teda bolo hlasovanie 20 za prijaté. Poprosím predložiť návrh druhého uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 526/14. Mestské zastupiteľstvo poprvé berie na vedomie zmenu spôsobu financovania technickej vybavenosti bytového domu 2 Gazdovská ulica Prievidza schválenú uznesením Mestského zastupiteľstva číslo 525/14.
Po druhé, schvaľuje, neschvaľuje. Za A. V príjmovej časti schváleného rozpočtu mesta na rok 2015 zníženie kapitálových príjmov v položke 322001 dotácia zo štátneho fondu o 14 760 eur a zvýšenie použitia fondu rozvoja bývania do príjmov o 14 760 eur na kúpu technickej vybavenosti k bytovému domu 2 Gazdovská ulica Prievidza. Po B. Vo výdavkovej časti schváleného rozpočtu mesta na rok 2015 zníženie kapitálových výdavkov o 14 760 eur v programe 14 bývanie pod program 1 vybavenosti k bytovému bytová problematika v položke 14.1.7 dotácia zo štátneho rozvoja na kúpu technickej vybavenosti k bytovému domu 2 Gazdovská ulica Prievidza a zvýšenie kapitálových výdavkov z vlastných zdrojov mesta o sumu 14 749 eur v položke 14.1.8 na kúpu technickej vybavenosti k bytovému domu 2 Gazdovská ulica Prievidza a o sumu 11 eur v novej položke 14.1.12 na kúpu bytového domu 2 Gazdovská ulica Prievidza. Po C. Zapracovanie zmien podľa písmena A a B do prvej zmeny rozpočtu na rok 2015, pričom celková výška schváleného rozpočtu mesta Prievidza na rok 2015 v zmysle uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 443/14 zo dňa 25. novembra 2014 sa na strane príjmov a výdavkov týmito navrhovanými zmenami nemení a zostáva v sume 26 988 888 eur. Ďakujem pekne. Poprosím mandátovú komisiu, aby uviedla počet prítomných poslancov. Ďakujem pekne. Prosím, hlasujte, kto je za uvedené uznesenie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Hlasovanie 20 za bolo uznesenie prijaté. Prejdeme k bodu číslo 4. Návrh na schválenie zástupcov mesta do spoločnosti založených mestom Prievidza predloží pán doktor Pietrik. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážená pani primátorka, vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám informáciu, že súčasný konateľ Prievidza Investu sa vzdal funkcie z uvedeného dôvodu. Je vlastne potrebné zabezpečiť fungovanie spoločnosti a predkladám návrh na vymenovanie nového konateľa spoločnosti ako dočasné riešenie zatiaľ pani primátorku a návrh na zriadenie prokury. Ďakujem pekne. Vzhľadom na to, že teda spoločnosť Prievidza Invest, viete, že zastrešuje priemyselný park, v podstate momentálne sme vo fáze, kedy teda snažíme sa získať investora, uvidíme do akej miery a kedy budeme úspešní a vzhľadom na to, že je to také pre nás prechodné obdobie a uvidíme potreby potom fungovania konateľa nového alebo nie, tak zatiaľ dočasne ja zastreším túto funkciu a potom, keď už bude teda zrejmé, že aký bude aj obsahový náplň teda tejto spoločnosti, čo ďalej so spoločnosťou, čo predpokladáme, že v priebehu najbližších mesiacov sa ukáže, tak potom definitívne zvážime, a kto bude novým konateľom. Takže do tejto doby, aby spoločnosť bola funkčná, budem teda zastrešovať túto funkciu. Ja. Samozrejme, že to nie je, v tom prípade je to bezplatné, takže len aby teda spoločnosť bola zabezpečená. Takže nech sa páči, kto má k tomu nejakú otázku. Ďakujem pekne, takže poprosím predložiť návrh uznesenia. Návrh na uznesenie číslo 527/14. Mestské zastupiteľstvo poprvé berie na vedomie za A informáciu, že súčasný konateľ spoločnosti Prievidza Invest SRO sa vzdal funkcie konateľa. Po B, návrh na schválenie konateľa spoločnosti Prievidza Invest SRO doktorku Katarínu Macháčkovú. Po C, návrh primátorky mesta na schválenie rozhodnutia o zriadení prokúry. Po druhé, schváľuje a odporúča primátorke mesta predložiť valnému zhromaždeniu spoločnosti Prievidza Invest SRO návrh na za A vymenovanie konateľa spoločnosti doktorku Katarínu Macháčkovú, za B zriadenie prokúry. Ďakujem pekne, poprosím informáciu o počte poslancov. Ďakujem pekne.
Takže poprosím vás, aby ste hlasovali, kto je za prijatie uvedeného uznesenia. Ďakujem vám pekne. Ďakujem pekne, takže hlasovanie 20 za bolo uznesenie prijaté. Poprosím predložiť ten posledný návrh. Takže predkladám informáciu, že takisto pán Dobrovodský sa vzdal aj funkcie zástupcu mesta v dozornej rade PTH. Z uvedeného dôvodu predkladáme opätovne návrh vlastne v zmysle tých istých indícií, ako to bolo predtým. Návrh na schválenie nového zástupcu doktora Jána Martičeka. Ďakujem pekne. Ja ešte doplním pána doktora do funkcie predsedu dozornej rady. Túto istú funkciu zastával vlastne pán Jan Dobrovodský, čiže ide výmena vlastne na jeho poste, ktorá teda bude predložená samozrejme na valné zhromaždenie potom spoločnosti PTH. Viete, že doktor Martiček v podstate momentálne je konateľom spoločnosti správa majetku mesta. Takisto predtým bol teda pán Dobrovodský, čiže je to v rámci takej kontinuity, ktorá tu bola zachovaná. Že nech sa páči ešte, ak má k tomu niekto nejaký návrh, otázku. Ak nie, poprosím predložiť návrh uznesenia. Návrh na uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 528/14. Mestské zastupiteľstvo poprvé berie na vedomie za A informáciu, že zástupca mesta Jan Dobrovodský sa vzdal funkcie predsedu dozornej rady spoločnosti PTH akciová spoločnosť. Po B návrh primátorky mesta na schválenie do funkcie predsedu dozornej rady spoločnosti PTH akciová spoločnosť zástupcu mesta doktora Jána Martičeka. Po druhé, schváľuje a odporúča primátorke mesta predložiť valnému zhromaždeniu spoločnosti PTH akciová spoločnosť návrh na vymenovanie prípadne zvolenie do funkcie predsedu dozornej rady spoločnosti PTH akciová spoločnosť doktora Jana Martičeka. Ďakujem pekne. Poprosím teda informáciu o počte poslancov. Ďakujem pekne. Prosím, hlasujte, kto je za uvedený návrh. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Hlasovaním 20 za bolo predmetné uznesenie schválené. Tým sme vyčerpali teda program dnešného zastupiteľstva. Na záver, ja by som vás teda ešte chcela pozvať na Silvestra. Do poludnia robíme teda klasickú silvestrovskú zabíjačku a večer sa stretneme teda o polnoci pri silvestrovskom ohňostroji. Vy, ktorí ste poslanci, viete, že sa teda tam pri pódiu stretávame. Budem rada, keď prídete pred tou polnocou, ktorí teda ste noví, tak preto to hovorím. Chceme pozdraviť našich obyvateľov. Bude taká novinka, hudobný ohňostroj. Rozdiel oproti tomu bežnému je v tom, že bude teda tá hudba by mala byť zvládená s tými pyrotechnickými efektami, takže verím, že to bude niečo nové, zaujímavé, tak budem rada, keď aj trošku to spropagujete medzi našimi obyvateľmi a pozvete ich, že teda verím, že to bude taký pekný zážitok pre nich. Snažíme sa teda aj takýmto spôsobom priniesť každý rok niečo nové, aby teda na to námestie prišlo čo najviac ľudí, aj keď musím povedať, že tí, čo chodievate, viete, že na to námestie naozaj aj chodí dosť ľudí. Hej, že ja sama som bola prekvapená, ja teda chodím každý rok, že a nie len mladí ľudia, ale že chodia aj stredná, aj seniorská generácia a je to súčasťou teda vlastne tých sviatkov a je to veľmi pekná príležitosť sa stretnúť. Takže budem rada, keď prídete. Keďže sme už naozaj pár dní pred sviatkami, ja musím povedať, že ja osobne si to veľmi ani neuvedomujem, keby veľmi naozaj teda
sa ešte v plnom pracovnom nasadení, ale pre mňa osobne začnú sviatky. Dnes máme po obede o druhej výlov kaprov a o tretej prídu skauti s betlehemským svetlom, takže vtedy začnú pre mňa sviatky a musím povedať, že vždy je to pre mňa veľmi dojímavé, keď sem prídu, príjmame ich tu v obradnej miestnosti, ak by ste teda niekto mal záujem, samozrejme môžete prísť. Donesú teda betlehemské svetlo aj do mesta a je to pre mňa taký naozaj už začiatok sviatkov, vtedy to začne aj pre mňa, že si uvedomujem, že už tie sviatky sú tu, takže dovolte mi, aby som vám zapriala naozaj pekné prežitie vianočných sviatkov v kruhu tých, ktorých máte radi, aby ste si oddychli, nabrali sily, užili ich tak, ako si každý predstavuje, hlavne aby sme pocítili všetci tú vzájomnú lásku a úctu. Ako keď som teraz chodila na stretnutia s našimi obyvateľmi, tak som sa im prihovárala teda na rôznych miestach a rôznymi spôsobmi, ale musím povedať, že čo ma najviac samú, ako tak, lebo som sa snažila vždy čítať si veľa o Vianociach, zaujala taká myšlienka, že čím sme starší, tak zmenšuje sa počet našich darčekov, toho zoznamu. Ako je pravda, že naše deti, určite to poznáme, všetci si želajú, neviem, čo by všetko chceli a snažíme sa teda im urobiť radosť. A my, či sme starší, tak už postupne tie materiálne nejaké veci už strácajú na význame a vlastne do toho zoznamu nejakého nákupného už ani niečo písať. Takže ja vám želám presne také tie nemateriálne hodnoty, aby boli naplnené, aby ste boli zdraví, vaše rodiny, aby naozaj sme vzájomne pociťovali lásku a úctu a aby sme si boli vzájomne oporou, či už rodina, ale aj teda tu v meste, aby sme teda aj pre tých našich obyvateľov, verím, že boli prínosom. Takže prajem vám všetkým krásne sviatky a teším sa na spoluprácu v nasledujúcom období. Ďakujem vám pekne.